Ahojte, ukážeme si, ako vytvoriť objednávku v B2B s know-how. Takže ak chcete nejaký bicykel, ktorý sa nenachádza v sieti, tak si ho dohľadajte na Exisporte, potrebujete EAN. Konkrétne tento bicykel napríklad. Tento bicykel vo veľkosti L, máme zákazníka, ktorého chce, nie je v našej sieti, skopírujete si EAN, vojdete do B2B, dávate do objednávku, dáte si vyhľadať daný EAN, našlo vám ho, ešte rýchla kontrola PPG Group SRO, tu vám hore miesto môjho mena napíše číslo vašej predajne. Takže s pluskom si to rozkliknete, vidíte, čo je dostupné. To, čo je MO Plzeň, znamená, že na našej predajni v Plzni to si nemôžete objednať. Môžete si objednávať len ten tovar, ktorý sa nachádza v Českom Tešine. Takže v Českom Tešine ja hľadám L-ko, čiže EAN 529 končiaci, 529 sedí to. Máme dostupný jeden kus, chcem jeden kus. Tlačítko kúpiť. Po kliknutí sa vám objaví v košíku jeden kus. Klikáte na košík. Fakturačná adresa je PPG, vo vašom prípade tu budete mať len jednu jedinú prevádzku, vašu vlastnú, takže si dáte, že kam chcete poslať daný tovar. V mojom prípade mám zákazníka, ktorý chce tovar v Bratislave, tak si dohľadám bratislavskú predajňu. Takže chcem to poslať do Bratislavy, zaškrtkávam si, mám jeden bicykel, L-ko, ešte raz kontrola EANu, sedí mi to, je tu, fakturuje sa tu aj doprava, vidíte za akú cenu našu nákupnú, to je naša nákupná, samozrejme predávame sa predajnú cenu, kúpiť, klikáte. Objednávka číslo bola odeslaná. V tejto chvíli ste si objednali tovar, ktorý vám štandardne bude doručený o niekoľko dní. Ťažko povedať, v tejto chvíli sa dostáva objednávka do skladu v Českom Tešine a začínajú tovar baliť. Takže cca do 10 dní by daný bicykel mal vojsť na predajňu a SK37 v tomto prípade ho predá zákazníkovi. Ďakujem.